Dobrý deň, pán inštruktor. Zdravím. Moja druhá jazda. Snaď pani inštruktorka, nie? Neviem, či ste chlap, či žena. Ja to Bože. nerozoznávam. Toto zás bude. To zas bude, pán inštruktor. Však minule mi to už celkom šlo. Či nie? Nie. Kedy pôjdeme, pán inštruktorka? No v prvom rade prosím ťa, troška posuň kľúčikov, nech môžeme otvoriť. Dám si štránek, dobre? Dobre. Dobre, štránek máme. Okná si chcete otvoriť, Áno. pravda, pani? Môžete si. A ja si otvorím. No dobre. No poďme. No. No tak, No. no štartujme, nie? No počkaj. No nedržte to oko tú No spojku. netlačí na mňa. Mám ti jednu, Kurva, netlačí na mňa. mám ti jednu ja zatlačiť? Netlačte na mňa. Rádio Dobre. tu hrať nebude. Pani inštruktorka, toto mi hralo na svadbe, to mi nehajte. Svetla som zapol, dobre? No dobre. Dobre. No poď. No. Hej. Drž ten volant, ty. Drž ten volant. Pekne mi to šlo. Pravda? Áno, no dobre. Klimu. Klima tu nie je. No poďme, budeme odbačať. Čo? Točíme. Už? Už teraz je neskoro. Dobre. No a vyrovnávaj ty Čo pako. Ježiš. Pani inštruktorka, ma naviguj trocha. Lebo Kedy ti- sme si potýkali, ty zasran malý? Netlač na mňa, lebo ti Mám ti jednu ja priebať. prespapuľu ti jebe. Kurva, ja mám len jedny nervy. Aha, No, ľudia. no, tak ich nechaj ľuďmi. No. Dobre. No, Aha. no. Tak to sa smiem držať, voľant? No na skúškach by som to nerobila No. na tvojom mieste, ale... No, nie sme na skúškach. Áno. Tak Je. mi netvikaj. Au! Drzý Pani študent. inštruktorka. Prosím, ja už budem dobrý. No, budeme Teraz odbočovať doľava. Doľava? Doľava. No počkaj. Môžeš. Môžem? Môžeš, z tej strany môžeš. Dobre. No, vidíš, jak ti to ide, keď chceš. No. Pozor, rýchlo! Pozor. Som sa nehal uchvátiť. A ja tvojou krásou. Ja to jazdom. Pozor na výtlky. Nebojte. Na včaci nie sú výtlky. Tu sú len jamy. Ešte lepšie. No, budeme odbočovať tuto pôjdeme hore. hore, že? Áno, Vám domov. áno. Nadiť si pekne Lebo vy si troška neviete. pred zakrutou. Rožky kúpiť pred smenou pracovnou. Tak. Musíte služobné auto využívať na to. No a však budem. Na kokociny by vás bolo! Ale nenadávaj, lebo ti jednu pritabačím. Ale napísať, že mám 14 jazd odrobených, to nie je. Takých 14 jazd, však toto je ledva tvoja Však, druhá. ale už ste mi mohli napísať, že som bol na 14. No, isto. Bo ja už chcem voziť sa. Potrebujem uzígať auto. Však sa voz pre mňa za mňa, ale keď ťa chytia policajti, tak aspoň 2 roky máme od teba pokoj. Ja vás budem furt otravovať. Aj dám si doškoľovací kurz, pani inštruktorka. Ja vás mám totiž rád. Lenže doškolovací robí niekto iný a nie ja. Nie ja. Našťastie. Potom sa asi vyjebeme na to. Ty kokos, jak akčne chlape, upokoje sa. Dobre, tak. Mám to bližšie. Tak zakývaj do tohto záznamu. Ahojte. Mám sa dať kontaktné šošovky, pani inštruktorka.